V decembri sa skončilo 6-ročné funkčné obdobie Viere Tomanovej v pozícii komisárky pre deti. Od konca roka koalícia márne hľadá kandidátku alebo kandidáta, ktorý by ju nahradil. Pred sebou máme ďalšiu voľbu, tentokrát sú tu nové mená, konkrétne 4 kandidáti, ktorí sú nominovaní poslancami a budú ako keby súperiť o túto funkciu. Počúvate 24 podcast, ja som Lucia Stráňavová a môjim hostom bude aktuálne Žanet Motlová, ktorá je jednou z kandidátok z troch žien. Budete tri ženy. Dobrý deň, pani Motlova. Dobrý deň. vy pre niektorých ste známejšia, ktoré sa hýbu v týchto vodách, pre niektorých možno ste úplne novou tvárou. Aktuálne pôsobíte vo výskumnom ústave detskej psychológie a patopsychológie, v skratke Woodpap aby sme to zjednodušili aj pre poslucháčov a divákov. Vy ste človek, ktorý sa dlhodobo hýbe v tomto prostredí, dá sa povedať, či to bola sociálnej práce, v Rómsky inštitút, taktiež Manažerské, manažovali ste v juvente programové veci. A, takže ako to bolo s touto ponukou? Prečo ste sa rozhodli do toho ísť po tom všetkom, čo sa udialo aj od toho novembra v parlamente pri tejto voľbe? No, ja som sledovala, čo sa deje, pretože úrad komisára pre deti bol pre mňa bližší práve z pozície riaditeľky Woodpubu. Tam sme mali uh, rôzne situácie, kedy bolo potrebné spolupracovať, prípadne uh, pani komisárka nás vyžiadala na, o nejaké stanovisko od nás, vyžiadala k nejakým kauzám alebo k nejakým uh, podnetom, ktoré mala na stole. A ja som tak očekávala, že kto bude ten, s ktorým budeme môcť spolupracovať a a že to bude spolupráca, ktorá bude efektívnejšia, zmyslplnejšia, progresívnejšia a že budeme môcť spoločne posúvať tie témy, kde práve na Vodpape končia kompetencie a vidíme, cítime, vnímame, že je neskutočne dôležité mať presah v niektorých témach alebo mať spoluprácu s inými kľúčovými aktérmi, ktorí môžu posunúť práve tie práva detí v, tej našej spoločnosti. Takže pre mňa to bola presne tá, takéto pozorovanie z ďalky, že čo sa udeje. No a potom teda 31. marca mi zrazu zazvonil telefon a keď som to zdvihla, tak prišla ponuka mimovládnych organizácií. Ja som o tej ponuke počula som o tom, že boli vyzvané mimovládne organizácie, aby nominovali a ja skôr som si myslela, že budem tá na tej strane, že oslovia, že či nemáme nejakého kandidáta. A musím povedať, že som aj premyšľala, že či by bol niekto vhodný, ale nevenovala som tomu nejakú špecifickú pozornosť. A práve keď mi v tom telefonáte pani Želinská referovala, že niekoľko desiatok mimovládok sa zhodlo na mojom mene a že teda, či by som prijala tú ponuku kandidovať, tak ako to v prvom momente to bolo, že Prečo mám nejakú misiu v Woodpuppe, že ja predsa nemôžem teraz odísť zrazu. Od a, a tak som sa teda pýtala, že koľko mám času. Tak sme sa dohodli na, nejaký, na nejaké 4 dní, nejaké obdobie. A následne prišiel, prišlo zvážovanie. Zrazu sa mi otvárali také tie obzory, že čo by som mohla to, čo sa doteraz nedalo, kde mi chýbali tie kompetencie, kde mi chýbalo to prierezové nazeranie uh -huh. na tému detí, že to dieťa nevieme v obchod do nejakého rezortu jedného, že to dieťa je naprieč tým rezortom. A, a zrazu sa mi tá myšlienka začala páčiť. Začala sa mi páčiť, že sa dá pomáhať efektívnejšie, zmyslplnejšie, že nemusím na Facebooku pozerať na uh, stránku Radu komisárky, kde posledný posledná správa, posledný status je z roku 2019. Že je smutné, že keď učitelia, nie že deti, ale učitelia nevedia, aká je pozícia úradu komisárky. A zrazu som vnímala, že nielen, že je tam čo robiť, to som vedela, ale že možno by som mohla, vedela, a vlastne tá posledná časť toho rozhodnutia bola, že či chcem. A zrazu som si povedala, že hej, mohla, vedela a chcela niečo priniesť. To je asi to najzasadnejšie. Vy ste to naznačili, že ste s úradom komisárky spolupracovali. Takže viete, ako to fungovalo alebo nefungovalo. Tá kritika zaznievala roky prípadne a zniela aj k tomu, že možno sa dá robiť viac možno aj iné veci, nielen najviac asi zaznievali alebo boli vypukle také tie rodičovské spory po rozhodovej starostlivosti. Takže kde vidíte vy presne to okrem naozaj tej spolupráce, lebo o tom sa vždy bavíme, že ale ste to sama povedali, že to dieťa to nie je jedna kolónka, ale to je naozaj od sociálnych pracovníkov v teréne, od úradníkov, od úradu komisára, od vás, čo sa týka napríklad už len pri posudkoch a rôznych iných veciach. Takže čo je to, kde to treba zásadne naozaj prekopať, aby tá práca začala byť efektívna, aby ten úrad plnil tú funkciu, s ktorou bol vlastne zriadený, alebo mal by tam byť ten úmysel? Tak jedna rovina je spájať na tej rezortnej úrovni. Naozaj ľudí informovať, prepájať, zisťovať tie informácie, ktoré je potrebné riešiť vytvára tú príležitosť, aby aj iné rezortlí, rezorty, mohli načúvať tomu, čo tie detská hovoria. Aby mohli vnímať ich potreby, prekážky. Aby rozumeli tomu, že dohovor o právach dieťaťa nie je o dvoch bodoch, ktoré sa týkajú práve aj témy poručenských sporov, ale že je tam 10 práv. A že každý jeden rezort má do toho práva jedného alebo druhého alebo ďalšieho, čo povedať, má čomu prispieť. Takže ja tam vidím naozaj tú veľkú investíciu do tej prierezovosti, do spájania ľudí, do sieťovania organizácií, ktoré pomáhajú. Veď to nie je o tom, že je organizácia, ktorá sa venuje iba jednej téme a druhá organizácia a druhej téme a nemôžu navzájom spolupracovať alebo nemajú. Práve naopak, komisárka je tá, ktorá má práve sieťovať všetky tieto organizácie a hľadať ten spoločný bod, že kam sa chceme ako spoločnosť, ako krajina posunúť tak, aby sme mohli povedať, že dohovor o právach dieťaťa a práva detí sú nielen vymožiteľné u nás, ale sú aj, aj vnímavé a že sme vnímaví ako spoločnosť s tým právom detí. Takže to, čo považujem za potrebné, je robiť veľa aktivít, veľa krokov, ktoré smerujú k tomu, že sa trošku preventívnejšie pozeráme na práva detí, že ich neriešime až tedy, keď sú porušené, ale skôr preventívne pôsobíme, aby vôbec sme nemuseli prísť k tomu, že musíme riešiť nejaké právo dieťaťa, ktorému bolo niečo odopreté, že je nevymožiteľné alebo je mu odopierané. A druhá časť je práve to širokospektrálne názeranie na tie práva detí. Že ak my teraz nedáme príležitosť sami sebe, ako spoločnosti, ako ľuďom, ktorí sú na rezortoch, ako dôležitým kľúčovým osobám na Slovensku, počúvať potrebám, načúvať potrebám, načúvať bariéram, ktoré majú deti v našej spoločnosti, tak len veľmi ťažko dokážeme my ako spoločnosť napredovať. Pretože tá investícia teraz do detí znamená investícia do budúcnosti, do krajiny. A my môžeme hovoriť, že nám nefunguje kritické myslenie, že nám nefunguje uh, práca s faktami, nefunguje nám uh, antipropaganda. Jednoducho nám chýba to, že my veľmi málo dávame príležitosti práve detskám mladým ľuďom, aby mali možnosť rozprávať a aby cítili, že sú vypočuté. A počuje. Hej. Pretože je niečo iné deti počúvať, je niečo iné načúvať. Ja tam vidím veľký rozdiel medzi počúvaním a načúvaním. A súčasne aj prijať a akceptovať ten ich názor. Pretože to sú ľudia, ktorí majú názor, postoj adekvátny svojmu veku. A je len na nás, že či budeme prehliadať, alebo uh, začneme premyšľať nad tým, že čo nám hovoria. A či naozaj to, čo nám hovoria, nie je niečo, čo nás môže posúvať ďalej. Čiže dá sa povedať, že za tých 6 rokov fungovania úradu a šefovania viery Tomanovej, dá sa povedať, že bolo pár prípadov, ktoré tak zarezenovali v spoločnosti, ale v zásade veľmi málo. Ľudí, vedelo alebo zaujímalo, čo ten úrad robí. Dá sa povedať naozaj, že škoda tých šiestich rokov, alebo teda možno, že by bolo dobre sa zamyslieť, či tých šesť rokov je adekvátne dobrý perspektívny čas, kedy má byť tento komisár vo funkcii? Hm. Ťažko mi je posudzovať niečo, čo viem iba z jednej strany. Hm. Veľmi ťažko sa mi pracuje iba z informácie, ktoré mám preto, lebo som sa dozvedela z úradov, lebo som mala možno pár skúseností s ľuďmi na úrade. Že na to, aby som to naozaj relevantne mohla posúdiť, tak potrebujem vidieť nejaké stanoviska, potrebujem vidieť, čo sa naozaj dialo v pozadí. Či to len nebolo... Či to len nebolo o nedostatočnej motivácii. Či to nebolo mm -hmm. o tom, že im to takto stačilo. Či to bola nechuť ktorá ich neposúvala ďalej, alebo to bola a, možno zlá s jednými, dvomi prípadmi a si povedali, že ďalej nie. Takže veľmi ťažko sa mi povie, že bolo to preto, lebo nechceli a nemali záujem. To si nedovolím ani netrúfam povedať. Ale to, čo si myslím, že je za 6 rokov sa dá vybudovať veľmi kvalitný úrad. Myslím, že aj pani komisárka pre osoby so zdravotným postihnutím dokázala vybudovať fantastický úrad, fantastickú, fantastickú prácu dokázala urobiť. A mimochodom teda ostáva vo svojej funkcii, lebo ano. má tú podporu. Takže nemôžeme povedať, že to bolo málo. Skôr si myslím, že je to o tom, že na to, aby mal chuť úrad rásť, potrebuje lídra. Nie riaditeľa, nie Funkciu. funkcionára, ale potrebuje lídra, potrebuje niekoho, kto mu dá zmysel, kto dá ľuďom motiváciu, kto ich podporí, keď vidie, že idú do ťažkého boja. Kto, kto, je, kto im dá tú dôveru, že keď sa niečo nepodarí, tak im podrží ten chrbát. Že ich podporí, aj keď to nie je tak ľahké. A vy to cítite? Idete do toho s tým, že máte pocit, teda, že je to priorita tejto vlády, jednoducho táto tematika, aj tento úrad. A dosť často sa tieto funkcie, či to bola verejná ochrankyňa práv, takisto e, pani komisárka, alebo tam bola tá kritika opakovaná, tak či cítite, že to má podporu teda vlády a nehovoriac o tom, že idete do toho s tým, že je to šesťročné volebné obdobie, táto vláda je v polčase, čiže ak by vás aj zvolili, tak chtiac či nechtiac prídete do kontaktu s niekým, kto príde po nich a nemusí to byť práve niekto, kto vás bude mať rád, povedzme to takto. Neviem, či je to o tom, aby ma ľudia mali radi. A aby vám nerobili zle, minimálne. Hej, teda, no. a, ale skôr je to o tom, do akej miery dokážem ľudí presvedčiť o tom, že tá funkcia je potrebná, že má opodstatnenie. Lebo ja som presvedčená, že opodstatnenie má ten úrad. Že má veľmi dôležitú rolu, dôležitú úlohu jednak aj reprezentatívnu, lebo má reprezentovať deti na Slovensku ale aj skutočne takúto podpornú ochrannú funkciu. A tých 6 rokov je dostatok na to, aby... Poviem to inak, že možno sa nepodarí presvedčiť vládu, možno to nemusí byť veľká podpora, ale dôležité je, aby kdekoľvek na Slovensku bol dostatok ľudí, ktorí vedia o tom úrade ktorí vedia, čo ten úrad môže priniesť, vedia, kedy sa na ten úrad obrátiť, vedia, v čom sa na tom úrade obrátiť. Že majú dostatok kontaktov, ktoré sú viditeľné, pretože teraz, keď si kliknete na stránku úradu komisárky pre deti, tak neviete, kto tam pracuje. Máte iba číslo na pevnú linku, mail. Neviete, kto je za tým úradom. Dnešnej a toto v dnešnej dobe sú, jednoducho. To, to nie sú veci, ktoré by... Tak to mali fungovať. Takže to je možno ten väčší cieľ, než to, že či budú počúvať. Stále to na ľuďoch. To sú... Úrad ako taký je určite v nejakej miere závislý od rozpočtu štátu, od všetkého. A keď budú chcieť, tak naozaj dokážu robiť galibu a niektoré rezorty. Ale myslím si, že to, čo je dôležitejšie, je ten obsah. A ten obsah sa dá robiť. Aj keď bude menej ľudí, dá sa robiť kvalitne. Možno nie v takej veľkosti, ako by sa dalo robiť, ale dá sa robiť. A možno jedna z takých drobností, ktorú, ktorú považujem za veľmi dôležitú, je, že ja som presvedčená, že nie sú ľudia, ktorí nechcú. Lenže v tom nevidia zmysel. Ak ten zmysel dáme, tak každému ide o tie deti. Dúfajme. Verím tomu. Ja sa chcem opýtať, hovoríme tu práve o tom, čo by sa mohlo teda zmeniť, ako by to mohlo vyzerať, ak naozaj úrad začne byť viditeľný a dostupnejší aj pre tých ľudí, aj pre tie deti. Keď som si tlačila ten štátu, tak v podstate je to týchto 6 papierov. Uh -huh. Takže z vášho pohľadu je to dostatočné? Naozaj tie formulácie sú tam dosť uh -huh. také široké, také taká bublina, do ktorej sa zmestí kadečo, čiže z vášho pohľadu je na čase po tých šiestich rokoch a po tých skúsenostiach, ktoré máme s fungovaním i s nefungovaním úradu, možno i zmeniť celkovo to zloženie alebo usporiadanie úradu. Je to vec, o ktorej budete chcieť hovoriť v prípade, ak by ste uspeli? Mám skúsenosť v útpapu. Keď som prišla, tiež ma čakal taká, taká hrbka papierov, štatút a, a to, čo som vnímala za potrebné, je najskôr sa rozprávať s ľuďmi. Takže to je to, čo ja vnímam, že ma čaká. Rozprávať sa s ľuďmi, ktorí tam sú. Zistiť, do akej miery sa veci nerobili preto, že sa nedali, že sa nemohli a možno niekto je presvedčený, že to bol najlepšie, ako vedel. Keď si spracujem takýto audit toho, čo tam je, tak potom je dobre sa pozrieť, dať si veci na stôl a povedať, že či nám to takto nestačí, alebo či je potrebné niečo upraviť. I keď sa pozrieme na ten štatút, tak on nebráni ničomu čo z toho, čo som pred chvíľočkou povedala, aby sa dialo. Tam ten priestor ja nevidím, že by sa nedalo, že mi tam niečo, niečo sa zakazuje. A áno, dá sa robiť ten štatút jasnejší, ale nie každý štatút sa dá robiť tak do detailu, aby tam každý našiel všetko. Myslím si, že rámce sú tie dôležité a keď sú tam tie správne rámce, tak dokážeme do neho vtesnať aktivity, ktoré sú zmysluplné, efektívne, inovatívne, progresívne a v prospech detí. A skôr je tá otázka, že či treba meniť zákon. A to si myslím, že na to je ďalších 6 rokov, aby sa o tom rozprávalo, pretože... Myslím si, že pozícia komisárky alebo komisára pre deti je vysoko odborná vec a, a myslím si, a nie len že myslím si, ja som presvedčená o tom, že keď tam prichádza človek, ktorý má taký všeobecný odborný prehľad, nemusí byť dobrý iba v jednej téme, alebo neexistuje človek, ktorý je dobrý vo všetkých témach, ale keď má Dostatok ľudí okolo seba, ktorí mu dokážu odborne v tom svojom parciálnom segmente poradiť, tak to je to, čo mu postačí. Ale musí mať všeobecný odborný prehľad, musí byť lídrom, musí vedieť ľudí motivovať, musí vedieť dávať kamennej budove zmysel. A keď toto nevie, tak si nemyslím, že je to človek na správnom mieste. Je to tým možno niekedy, že chýbajú tí ľudia, sú málo zaplatení a tam chýba možno niekedy to náčenie, lebo často mnoho rôznych sporov, záležitostí, ktoré sa od sociálky cez ďalšie inštitúcie riešia, stojí a pada na človeku, na tých ľuďoch, ktorí prídu do kontaktu, ktorí sa rozprávajú s tými rodičmi, s tými deťmi. Čiže toto mnohí vnímajú ako takéto slabé miesto aj v tom našom nejakom takom sociálno-právnom systéme, ktorý funguje či nefunguje viac menej pre tie deti a rodiny. Čiže toto si vy viete predstaviť, že je šanca nejakým spôsobom reštartovať a, a, a zlepšiť vlastne tým pádom aj spoluprácu, lebo ten úrad nie je veľký, povedzme si mm -hmm. otvorene. Čiže ako to urobiť, aby to začalo naozaj aj v tomto fungovať, lebo tých ľudí nevymeníte, nezmeníte zo dňa na deň, sú často vyhorení, unavení. No, jedna časť je ľudia na úrade a, a či je to skupina náčencov, ktorým ide o vec. A ak je to skupina náčencov a povedia si, že týchto 6 rokov naozaj zapracujeme, vyhrnieme rukavy, jedeme niečo zmysluplné, efektívne robiť, a tak, tak si myslím, že aj malá skupina ľudí dokáže robiť veľké veci. Mám to odskúšané práve pri zakladaní neziskových organizácií. Tam sme dokázali za pár mesiacov so 4-5 ľuďmi urobiť jedny z najväčších inovácií na Slovensku v rámci storytellingu. Keď sa rozprávame ale o práve o rôznych iných oblastiach, či už sú to pedopsychiatrii, ktorých sme sa jednak na Utopope s tým stretávali, že ich je veľmi málo. Práve v covidovom období sa ukázalo, ako, ako málo tejto téme sa venujeme, ako málo hľadáme nástupcov. Už máme mnoho lekárov, pediatrov, ktorí už v dôchodkovom veku pracujú, mnoho psychiatrov, ktorí pracujú v dôchodkovom veku. Tak si myslím, že nás čaká práca na všetkých rezortoch. A tam ja vidím tú úlohu komisárky. Advokovať za tie deti, aktivizovať, aby tie deti uh, mali príležitosť povedať, že čo potrebujú. Napríklad z posledných dvoch mesiacov sme uh, mapovali kvalitu života mladých ľudí stredoškolákov a vyšla nám tam, uh, vyšla nám tam vec, ktorú som ja videla poprvýkrát ako akutnú, že samotní stredoškoláci avizujú, že majú nedostatok času na spánok. Učenie kvôli učeniu a povinnostiam, či tak. Nejak... Tam sme sa už ďalej nedostali, mm -hmm. ale už len to, že to sami pomenovávajú, že majú nedostatok času na spánok, kvalitný. Mm -hmm tak chce práve sa pýtať, čím to je. Je to preto, že sa veľa učíte alebo príliš veľa trávite čas na sociálnych na sieťach? Či, čím to je, že ten uh, spánok vnímate ako menej kvalitný? A keď sa len na to pozriem, tak vidím, že málo kvalitného spánku už len s nami dospelými, čo to robí, menej energie na druhý deň, potom chceme výsledky. Takže uh, tí mladí ľudia, keď majú príležitosť povedať a uh, odpovedať na otázky, ktoré sa ich pýtame rozumieť tomu, prečo sa ich pýtame. Nie len to, že sa ich pýtame, urobíme si fajočko, lebo sme sa ich pýtali, ale skutočne, aby rozumeli tomu, že prečo to chceme vedieť, prečo je to pre nás potrebné. A potom tie odpovede posúvame ďalej, tak si myslím, že na tých rezortoch ja hovorím, že dokážeme zo dňa na deň vybudovať a postaviť desiatky nových pozícií. Ale dokážeme advokovať za to, aby sa vytváralo to prostredie, aby začala byť tá téma dôležitou na rezorte, aby za tou témou bol obraz, aby za tou témou bola história, že ako sme došli k tomu, že potrebujeme viacej pedopsychiatrov. Aby sme aj hovorili o tom, že čo sa stane, keď to nenaplníme. A toto si všetko myslím, že je úloha komisárky, že to nielen, že v štátute môže. Ale ona to aj má. Malo byť, čo tam byť? A súčasne, že to môže veľmi prospieť tomu, aby tie veci, ktoré skutočne potrebujeme na riešenie potrieb a prekážok detí na Slovensku, tak aby boli vypočuté a riešené aby to nezostalo niekde v šupliku, aby to nezostalo niekde iba na úrovni jednej mimovládky, zistili sme, vieme a teraz len krčíme pleckami, že čo s tým ďalej, ale aby sa to dostávalo tam, kde sú ľudia, stakeholdery, ktorí s tým nielenže môžu a vedia niečo urobiť, ale aby mali dôvod, aby chceli s tým niečo urobiť. Ono tak rezonovali naozaj hlavne tie rodičovské spory. Veľa sa tu ale hovorí o deťoch aj v rámci marginalizovaných skupín a to je taká téma, ktorá vyvoláva veľké vážne, vážne, kontroverzie. Na druhej strane nerieši sa úplne v súvislosti s tým, že práva detí či sú nie sú dodržiavané. Vy ste aj tak naznačili a vlastne pracovali ste aj dlhé roky aj v tomto prostredí a s marginalizovanými a romskými ľuďmi alebo deťmi. Čiže ako sa z tohto pohľadu dá možno tam zlepšiť tá spolupráca, lebo to je naozaj téma, kde dlhodobo sa o tom rozprávame. Bolo už x stratégií, ako riešiť túto tému, x projektov, milióny eur, mm. ktoré sú niekde, ale nevidíme ich vo výsledku úplne. Naozaj je pár projektov, ktoré krásne fungujú, ale ich málo. Áno. Keď sa povie dieťa z marginalizovanej rómskej komunity, tak tam vidíme rodiča, rodinu, ktorá žije v chudobe, ale nevidíme tam to, že tak ako máme 10 práv v dohovore, tak sú porušované všetky do jedného. Pretože to dieťa z marginalizovaného prostredia znamená, že, že čo to znamená? To, že je Róm, nie je chyba. A ak sa k tomu dostaneme, že chyba je to, že je Róm, tak sme niekde ako spoločnosť zlyhali. Nepoznali sme sa, áno. To je taký ten stereotyp. Takže my keď už len povieme, že to je rómske dieťa, tak poviem, dobre, a? Čo ďalej? Čo ďalej? Čo chýba? A tam už prídeme. Chudoba, nedostatok príležitostí na sociálny rásť, kultúrny rast, nemá možnosť sa vzdelávať vo svojom jazyku, chýba mu vnímame prostredie v rodine, je tam krásne právo, máme a málo kto o ňom hovorí, že dieťa má právo hrať sa. Má dostatok príležitostí na to, aby to mohol robiť. A tam ja vidím práve to riešenie. Že my sa nemôžeme pozerať na dieťa ako dieťa rómske a potom všetko ostatné. Ale naopak, my sa potrebujeme pozerať na to, že to dieťa má nejaké prekážky, niečo chýba a keď odstraníme tie prekážky, potom vôbec nemusíme riešiť, či je rómske alebo nie je rómske. Pretože to vôbec nie je téma. Téma je to, že vyrastá v prostredí, ktoré je nepodnetné, pretože tam nie sú Ihriská, nie tam voda, nie tam bývanie, nemá vlastnú izbu, nemá príležitosť robiť voľnočasové aktivity také, aké by si prial, ale iba také, aké sú na okolí dostupné. A, a toto všetko je taká veľká masa a my teraz chceme, že nikto príde a čarovným prúdikom vyrieši to takto vyrieši. Áno, nie, Jedna časť je tá, ktorú potrebuje riešiť jeden rezort, druhá časť druhý rezort, tretia časť tretí rezort. A keď všetky rezorty nezačnú takto vyhrňať ruky a nezačneme ťahať za jedno lano, tak ten problém tu budeme takto pred sebou tisnúť, lebo si budeme hovoriť, keď tento to má na... A to... Ja si nemyslím, že to je riešenie, že ho budeme tisnúť pred sebou, alebo si budeme dávať, akože to, to, nás sa to netýka. Aj to tí rodičia sú na vine. No potom sa pýtam, že dobre, a čím to je, že tí rodičia museli vychovávať alebo boli vychovávaní sami ako deti v takomto prostredí. Takže my si potrebujeme v prvom rade uvedomiť to, že tá téma sa sama nevyrieši a že téma nie je to, že je rómske, ale to, že tam má rôzne iné prilepené prekážky a bariéry a, a potom to dieťa možno bude hrdé na to, že je róm. A to je to, čo by som si veľmi želala aby dieťa mohlo povedať a po, prísť do prvej triedy a povedať, viem rómsky. A pozrú sa na ňu povedať, fakt, to je fantastické, že vieš aj rómsky, okrem slovenčiny. A my zatiaľ to vnímame, že keď vie rómsky, tak je to bilak. A nie je to ako benefit. Raz hádam k tomuto. Niekam sa posunieme a dospejeme. Toto je jedna z tém, ktorú bude treba riešiť určite nevyhnutne. Vy ste ale naznačili naozaj, že sú tu aj lokality na Slovensku, kde nám deti chodia do školy podľa toho, či majú vôbec spojenie, či majú na ten autobus a podobné veci, čo je tiež jedno zo základných práv na vzdelanie. Čiže ako sa toto všetko dá sklúbiť? Aj Ten úrad má obmedzené finančné prostriedky, máme tu nejaký rozpočet a budget, čiže z vášho pohľadu, ak to teda chceme sa tváriť, že to myslíme vážne aj s tými právami detí, tak teda treba aj k tomu patrične pristúpiť, napríklad aj po tej finančnej stránke, i personálnej. Mm -hmm. No, prvý krok je dobrá stratégia. Vytvoriť si priority a potom hľadať zdroje. Keď som prišla do VUTPAPu, takisto som prišla s rozpočtom mínus 340 tisíc eur. Napriek tomu tam dnes máme z pôvodných 60 zamestnancov 200 a robia sa aktivity, ktoré sú výrazne progresívne, inovatívne a zrazu je VUTPAP vnímaný ako inštitúcie, ktorá naozaj odpoveda na potreby praxe. To isté si myslím, že je potrebné aj na úrade komisárky. Takže, čiže dá sa to. Dá sa to. A ja som posledné 4 roky som sa veľmi intenzívne zaoberala tým, že aká je kvalita života mladých ľudí na Slovensku. Robila, robila som veľa víkendových pobytov, kde som mala rôznych mladých ľudí z rôznych uh, sociálnych vrstiev, s rôznym znevýhodnením. A ukázalo sa, že Napríklad práve tá téma geograficky odláhleho prostredia. Mali sme tam dievče, ktoré bolo z Lendaku a povedala mi, že vieš, čo by sa mi páčilo, Žanet? Keby som si mohla vyberať strednú školu podľa toho, čo naozaj chcem robiť. A nie podľa toho, či sa tam dostanem autobusom. A vtedy som si začala viacej uvedomovať, že takáto nie že drobná vec, ale pre nás nedôležitá pri tých všetkých problémoch, ktoré na Slovensku sú, ako obmedzuje mladého človeka v jeho vlastne celom ďalšom živote. To je osadnutie, ktoré že, ho vedie ďalej tým životom. Že aj. mimo vlastne tým, že on nemá dostupné to vzdelávanie vo svojom okolí, tak má len dve možnosti. Buď odíde z rodiny a ide na internát, alebo o 5. ráno vstáva, aby bol na 8. v škole a príde domov o 8. večera. Od neho chcem, aby sa učil, aby sa pripravoval do školy. A som si uvedomila, že... My sa nemôžeme rozprávať iba o deťoch, ktoré sú chudobné, vylúčené, ale potrebujeme sa rozprávať o deťoch, ktoré majú prekažky. A hľadať nástroje ako tie prekažky, odstrániť, vytvárať diskusie, ktoré povedú k tomu, že nachádzame spoločné riešenia. Veď to nie je o tom, že všetci ľudia na úrade majú byť tí najmudrejší, najefektívnejší, ale majú byť tí, ktorí dokážu osloviť správnych ľudí, sadnúť si s nimi, povedať, toto máme na stole, poďme hľadať spoločné riešenia a poďme si povedať, že čo, kto pre to riešenie vie urobiť. Myslím si, že to spájanie je veľmi kľúčová vec, aby sme sa niekam vôbec dostali. Na to všetko potrebujete tú podporu. Opakovane <laughs> sa obľúkom vrátim k tomu. Uh, nakoľko reálne, teda aj pri tom všetkom, čo sa dialo, uh, vidíte, že táto voľba bude úspešná, že neolutujete to, že ste do toho išli. A že naozaj od toho novembra, kedy vlastne Viera Tomanová od decembra nadsluhuje v tom úrade, len kvôli tomu, že nemáme tu nového kandidáta, ktorý by mal tú podporu. Takže veríte tomu, že ak by ste to aj neboli vy, alebo boli, že jednoducho už sa uzavrie táto kapitola naozaj ten úrad bude môcť začať naplňať niektoré z tých vízií, ktoré ste doteraz aj vy alebo tí ďalší kandidáti predstavili? Keby som mala čarovnú guľu, tak to poviem, ale čarovnú guľu nemám. Ja len môžem veriť tomu, že medzi našimi poslancami sa nájdú ľudia, ktorí rozumejú tomu, čo ten úrad na Slovensku má priniesť, čo má robiť a, a že aj na základe vypočutia aj na základe všetkých ďalších informácií, ktoré o kandidátoch majú, vyberú toho, ktorý tomu úradevu dokáže dať zmysel. A teraz to vôbec nie je o tom, že či tam budem ja, alebo ktokoľvek iný. Ak tam bude niekto, kto tomu úradu dá viac, a nie len o trošku viac, než bolo doteraz, lebo to je veľmi málo, ale kto tomu úradu dá viac príležitostí dostať sa priamo deťom, tak si myslím, že môže byť dobrý kandidát. Ale toto v rukách nemáme. To majú v rukách poslanci. No budeme dúfať, že tentokrát, keď už vznikla vôbec tá iniciatíva, teda že mimovátky mali šancu navrhnúť kandidátov, došlo tu k celkom veľkej súdeste Dve kandidátky z takéhoto prostredia. Máme tu aj Natáliu Bláhovú, pána Mikloška. Necháme sa prekvapiť. To vypočutie vás čaká. Je to taký rešpekt asi však určite ako to, ja som si nepoviem že som si nenapozerala tie minulé, hej? určite áno. Ale je to rešpekt k tomu, kto ma nominoval. Je to rešpekt k tým 70 organizáciám, ktoré zastupuje ďalšie 200 organizácií. Je to rešpekt k tomu, čo očakávajú a očakávajú v prospech detí veľa. A to je možno to, čo vo mne vytvára taký veľký balík uh, Respektu, z, odpovednosti. Z, odpovednosti, z odpovednosti k tomu, že čo by to vlastne pre mňa znamenalo byť na úrade komisárky. Takže pre mňa je to vypočutie, je príležitosť vysvetliť, príležitosť predostrieť, príležitosť zodpovedať práve otázky, ktoré sú na úrad komisára. Tie, ktoré majú preukázať, či sme odborne zdatné, či máme a zdatní máme aj pána. A či sme dostatočne pripravení, či dokážeme uniesť úrad so všetkým, čo k tomu patrí, nielen s tým obsahom, ale aj s tým manažmentom štátnej inštitúcie. Či sme schopní dať tomu úradu vážnosť taká, takú, ako majú zahraničné, zahraničné podobe. Je to Zahraničí, vážený úrad, podobné úrady, pretože uh, Niektoré z tých konceptov, ktoré sú v zahraničí, sú fantastické. by sme sa len trošku k nemu priblížili, tak si myslím, že je jedno, ktorý z nás štyroch by sa k tomu priblížil. A vy máte celkom blízko aj k tej Natálii. Mám pocit, že vy áno. si viete predstaviť napríklad, že by ste do budúcna aj spolupracovali, by, by ste Určite boli vyšečka alebo ona. Určite áno, máme s Natáliou niektoré životné cesty obdobné a, a myslím si, že aj veľa toho profesného je. Takže v mnohých názoroch, postojoch sa zhodneme. A sú niektoré veci, kde možno máme odlišný názor, ale to k tomu patrí. Ako mať uh, okolo seba ľudí, pri ktorých sa len tak potlapkáme, to nie je úplne progresívne. Ale uh, ak by to bola aj Natália, tak by um, som sa veľmi tešila. To sa nestáva často, že si ženy prajú. Povedzme si. Ale bolo by to pekné. Ja som veľmi rada, že ste si našli na náš čas. Uvidíme, ako to celé dopadne. Voľba bude niekedy po 26. apríli, kedy sa začne parlamentná schôdza. Tak zostáva len dúfať, že naozaj na ten tretí či štvrtý pokus sa to teda konečne podarí. <laughs> a jedna posledná vec ešte, ktorá mi napadá. Nelutujete kvôli tomu, začali sa, a to sa stáva si každému kandidátovi, objavovať rôzne informácie, začali chodiť anonimné maily, čiže neuvanovali ste, že ste do toho išli práve kvôli tomu. Jedna dama povedala, že keď chcem, aby mali všetci radi, tak si mám postaviť smrzný náreň a utvoriť smrzný náreň. Takže nejde to. A, a myslím si, že to k tomu patrí v tom, že vždy je niekto, kto nebude spokojný. Neexistuje, mm, neexistuje situácia, kde každý z nejakého konfliktu vyjde šťastný a povie si wow, to je fantastické, ako sme dopadli. Takže a nelutujem, že som do toho šla. Je mi smutno z toho, čo čítam. A občas si tak hovorím, že to fakt nevidie, koľko sme na Woodpape toho urobili za tie posledné 4 roky. A to ani 6 rokov nie je. Takže 4 roky. A potom si hovorím, že práve preto, že takéto smutné maily chodia, je dôležité, aby sa to zmenilo. Ja vám držím palce, tak ako všetkým vašim kolegom, ktorí budú pred poslancami obhajovať svoju predstavu, ako by úrad mal fungovať. Dúfajme teda, že bude mať po štyroch mesiacoch nové vedenie a že to bude tá najlepšia voľba aj zo strany poslancov, lebo tie deti si to asi zaslúžia skutočne. Ja vám veľmi pekne ďakujem, pani Motlova, že ste si našla na náš čas. Ďakujem krásne. Prajem všetko dobré. Vám ďakujem, že ste počúvali alebo pozerali 24 podcast a vidíme sa a počujeme aj na budúce. Pekný deň.